Ja. Pomo se vám? Ne, netreba. Netreba, ja sám to. Ale dajte jednu. To máte, no, jedna. To máte. Dobre. Druhú, a teraz môžete rozdeliť, ako znáte za vhodné. No, Ženia, počkajte, čo... Podnáhľam sa, možno mi príde tovar do predajne. No, Ženia! A čo bude s ostatnými škatulami, však sme vyložili iba dve? Ale tam nie sú potraviny. Nás by vám boli. No. A čo v nich je? To je osobné. Ponáhľam sa, strašne sa ponáhľam, otec Boh. Ženia, vy ste ma využili na trestnú činnosť? Jakú trestnú činnosť? Čo vám to napadlo? Drahož vám ich neskontroloval iba vďaka mne. Ženia, pravdu, sú v nich drogy? Pane Bože, odpusti. Otec duchovný, jaké drogy? Pozrite sa, to je obyčajný porcelán. Pre priateľa niekoľko kusov. Vy ste vás zneužili. Ja som veriaci človek. To by som si nikdy nedovolil zneužiť farára. Viete čo, pozrite sa. Ja vám jednu krabicu dám. No... Nechcem váš porcelán. Ale to je prvotredný porcelán. To potrebuje každý. Pozrite sa, kto ho nemá, ako keby neexistoval. No trošku si skrašlite fáru. Neprichádza do úvahy, nechcem to. Ale otec Bohuš, pozrite sa. Dobre. Tak potom to berte jak tak ospravedlnenie za drobnú chybičku. No. Na budúce vám poviem od začiatku. Prosím? Čo to robíte vy dvaja? A čo sú to za škatule? No, potraviny. Rozvážam po farách potraviny, čo končím im zaručná doba. Radšej nech to zjedia ľudia, jak mám to vyhodiť. Wow, klobúk dolu. No, vidíš, tak nie sme len taká zlodejská banda, jak si o nás myslíš. Mm-hmm. No a chop sa aj ty, tých krabíc pomôž otcovi Bohušovi, nechaj policia robí niečo pre ľudí. Ne? S pánom Bohom. No, tu čo je v tejto škatuli? No, ale nechaj to je pre chudobných a hladných. Vezmi tie dve.